Takže čaute, dneska tu máme 18. deň, odkedy som dal prepeličie vajíčka do liahne. Už sa takto pekne začali liahnuť. Takto si tu pobehujú. Tá sieťka je tu na to, že oni keď sa vyliahnú, tak oni majú také skrútené nohy v tých vajíčkach a potrebujú si ich nejako narovnať, potrebujú nejaký drsný povrch. A niektorí dávajú vlnkovaný papier, ale to ja neodporúčam, lebo aj keď sa im dáva voda, tak trochu na to kvapne a to sa celé rozmočí a už to je celé také rovné a nemá to potom žiadny význam. Takže takáto sieťka je na to úplne najlepšia. Už som im tam dal aj krúpicu, tak môžeme sa ísť pozrieť, ako sa liahnu. A rovno si môžeme ukázať jednu tú prepeličku, tak napríklad táto vyzerá taká čiperná. Nič tam nevidíte. Dobre, pozrite sa, takáto pekná prepelička. Táto môže mať tak 9-8 hodín a už pekne skúša zobať všetko možné, už aj krúpicu si dáva. Takže takéto kuriatko, jak sa mu nič nestane, tak z neho bude buď pekná prepelička, alebo pekný kohútik. Tak doniesol som tu ukázať takéto vajíčko. Tá prepelička si to pekne takto do kolečka naďubala a potom to hlavou už iba znútra pekne takto vytlačila a vyliezla normálne von. Tak, potom, ako si môžete všimnúť, túto, jak keby nitku, tak tým je každá prepelica spojená s tým vajíčkom. A keď sa jej to nepodarí pretrhnúť, alebo vy to neprestrihnete, tak jej sa tam môžu zachytiť čreva, lebo dosť silno to s ňou drží. A potom ona sa s tým jaké preťahuje, ťahá to pomedzi ostatné vajíčka. A častokrát sa mi stalo, že sa niekde zavadila a to má spojené s črevami, takže si vytiahla nejakú časť čriev a neprežila to. Takže na toto veľký pozor a mohli by sme sa teraz ísť pozrieť do liahne, ako to tam vyzerá. Moc ich tam nebude, lebo teraz som ich vyťahoval, ale môžeme to ísť skúsiť. Takže pozrite sa, akurát sa nám vyliahla prepelička a toto je presne to, o čom hovorím. Ona je tam prichytená a ona to tu bude vláčiť, ťahať. Tak ja aj to tu idem s dovolením prestrihnúť. Tak, pekne som jej to prestrihol. Tuto si už pobehuje, pôjdeme ju dať za ostatnými. Tejto konkrétne som pomáhal, lebo ona sa naďubala a už bola strašne unavená, tak sa na to vykašľala, zaschla k tej škrupinke a keby jej nepomôžem, tak nemá. Ak sa vám takéto video páčilo, tak mi dajte like, odber a vidíme sa ďalšiu nedeľu.